Takže uplynulý čas sa urobili parkety v spálni a v chodbičke, vinyl sa položil v chodbe a v kuchyni, máme vytapetované a už začíname navážať nábytok. Tu vidíte, že nám priestor predtým krásne upratala naša šikovná Terka. A chlapci už v podstate namontovali nejaké časti. Začalo sa vlastne časťami okolo okien, nakoľko v podstate moja predstava bola taká, aby nábytok išiel od stropu po zem, od kraja po kraj, tak sa museli najprv postaviť tie hlavné časti, ktoré vlastne máme tiež aj podsvietené a potom následne sa domeriavajú kompletne parapety a kryty, aby nám to na milimeter sedelo. V tejto zostave vidíte, že sme namontovali takú výsuvnú zásuvku pre potreby nabíjania si nejakých tabletov, takže máte tam aj USB port, aj C-čkový. Medzi tým sa v spálni urobil už tiež skrinková zostava, kde vidíte krásny ten otvor na ten spomínaný televízor, ktorý tam ide na výsuvnú konzolu a skriňa stojí a tiež ju potrebujeme dookola vlastne olištovať a znova sme to museli urobiť tak, že sa musel postaviť skelet a všetko sa ostatné muselo domerať, aby sa to vyrobilo na mieru, nech je to elegantné. No a tu už vidíte našich šikovných chlapcov, ako sa trápia so zástenou, ktorá nám vlastne oddeluje kuchyňu od obývačky a vytvára nám vlastne priestor za televízorom. Takže to tiež sme museli postaviť, zamerať, prirovnať, aby sa ukončovacie lišty potom následne pekne dokončili. Je tiež vidieť, že už máme skompletizovanú elektriku, to znamená, že jupi, už svietime, takže sa tešíme. No a popri tom sa u mňa v ateliéri deje to, že sa už dotvára obraz, ktorý bude v obývačke, respektíve v jedálni visieť. Takže majte pekné dni a najbližšie sa vidíme už pri realizácii.